Takže vítajte pri mojej prvej hre z Minecraftu, lebo aj na tomto kanále, tak sa môžeme na to vrhnúť. Nás tu privítali sliepky, takže môžeme zabiť. Bez mali to papať. Máme to tak. Môžeme si ísť narúbať drevo. Mám aj minimapku ináč, som si ho teraz práve nainštaloval, tak potom, neviem, tak s ňou poradne narábať, tak by to mohlo byť zaujímavé. Dobre. Čudný skin máme. Takto sa robí crafting table. Sa robia paličky. Takto. Robíme si sekerku. To sa robí takto. Dve paličky. Takto. To by nám malo stačiť zatiaľ. Sekerka, potom si môžeme robiť kamenné nástroje. Zničíme sekeru, ja to tak robím, že zničím sekeru a vyžíme na kamenné, akože už je dosť dreva. Dobre, toto. Dobre. By nám mohlo stačiť aj toho dreva. No už to máme 64, to stačí. Sa teda môžeme urobiť tyčky. Tlačítko máme, tak to dáme dole, alebo to zrobíme, tak a poďme na kamene. Tí budú asi tuto vo vode. Sú, dobre. Trošku také netradičné, že vo vode. Nie netradičné, ale že to ideme kopať z vody. Števinka. Spíme sa. Kopieme kamene. To celko namáha vykopať tie kamene s tým dreverným krompáčom. Tak poďme hore sa nadýchnuť. A zase. Kopeme. To je také nudnejšie trošku. Tento diel budeme získavať suroviny. Ja som sa trošku rozprával. Ja som už kamenný krompáč, lebo to je ľahko, že čo to? Že to mám dosť rýchlejšie. Trošku. Keď som takto hore rýchlejšie. Bereme drevo. Teda drevo, už mi šípe z toho dreva. Kameň. Je to pomenšie vo vode, jak normál. Oso tam je. Neviem čo. To. Kam sme išli? Tak to. Čo má páni? To meno je M. Neviem, čo to znamená týto veci. Určite nemáme vygenerovaný svet. Ideme na prasiatka. Strany vygenerované. Kde zmysli? Tu sú hore. Jeho, tu je požehnanie. Takže vytvoríme meč, ten sa robí takto. 1, 3.
Teda 2, 3, už nemali počítať. To si ja... Tak. Ja už si hneď urobím všetko, teda sekeru. Rovno nám to vyjde. Rovno nám to vyjde všetko, tak takto. Takto. Tak, zabijem prasietka. Mám tu ďalšie mäso. Slepka. Ďalšia. Á, dedina. Jo, to je super. To je dobré. Mäso, čo to... Koňa, jedina. Čo nám je ešte vygenerované? Ja sa mám ospravedlňuje za to, že to nie je vygenerované. Ale musíme si nastaviť javu. Java. Všetko bolo v pohode. Noč. Asi to nie je vygenerované. Alebo to má trému, jak ja. No, šup. Dedinu, to je na vode. Ticho. Vododedina. Dobrý. Vedebe, či to nemajú, tak sa volá kováča, no, tu je. Truhlica. Raz, dva, tri. Ó, železný meč. Aspoň niečo. Chceme sa pozrieť ešte do truby. Nič. No, nevadí. Čo máte vy? Toto si berem. Toto sa mi ľúbi. To si berem. Toto mám, to nezostane. Toto je moje. Ja to strašne ľúbi títo veci, takéto. Šup. Čo je tu hore? No. Takže dedina, nič moc. Tam ale čo ukazuje také. No. Tak ale chcem skúsiť si ten dať, že point. A doda pridať, neviem. Dedina. Kolor. Neviem, ako je dám. Back. Jo, máme dedinu. No, neviem, ak som to urobil. To sa nám podarilo teraz. Dedina. No, sme naladení. Meč. By som sa išiel pozrieť si. Tuto. Čo je? To mám taký... Čo tam bude? Čo nie je tuto? To začína. Pada? No nič tam nie. Normálne, to asi... Neviem čo. Ja to skúsim možnosti. Ovládanie. Útok, toto nič. Chode dopredu. Kde to je? Nevadí. Utekanie si nastaviť na iné. Máme jednotku. Trošku zabudol komentovať. Nevadí. Takže to nebude mať dlhý let's play.
sa nezabijeme. Veľké čudné sliep. Nie, že sú čudné sliepky, ale sliepky púšť. Ja som stali do zimného biomu. Aha, to on tak pekne ukazuje. Jo. Tak ja by som si už postavil domček, nejakú chatrčku. Čo je tuto? Poďme sa tam pozrieť. Follow me. Iha, čo je nejaká jaskyňa. My nemáme torčku. Ideme ďalej. Kopeme si kameň. Viacej kameňa si vykopeme za koktail. Nie za koktail. Nemal som na správne slovo. Dúfam, že vám niečo aspoň vidíte. Lebo to je vo prúser, keby nie. Ani jeden, ani uhlie to není nič. Aj bože. Ešte sem. Nič není. Neva. Ešte sem. Toto musí byť už uhlie, to by nebolo normálne. Tu muziku neznášam, tu si nevypnem, lebo sa mi zimovriavky, zvuky. Takto, na štvorku. No, počúvačov, no vidíš, že sa napočujete. Ja sa úplne bojím. Takto. Dole. Keď to neskočím, tak to je prúser. Aj to je dobré. Ale bohu. Je? Ja. Torčky. Ne, už je noc. Ja sa bojím. Jaj. Torčka. A je lepšie. No, my sa asi prekopeme sem. A poďme pomaly dole. Tak, to zavrieme hneď aj. Takto. Prosím sa na torčku. Ste niečo videli. A potom sa tu zakopeme s pieskom. Až takto. Lebo príšery sa to dostanú všade. Pomaly takto si tu sférame. Ja by som chcel ísť pomaly takto dole. Šup, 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 šup. Taký pekný výhľad. Jej, sa bojím. Ale sme mali aj cestu nejakú zase naspäť, že ide. Stačí aspoň taká nejaká, aby sme vyšli hore, viete, chápete? Nie? Keď ste hrali Minecraft, tak sa asi... Jaj. Ešte nie, počkaj. Zeláko. Mala by to byť zele. Ľudup. Dobrý. Dnes som doma. A tu sa nachádzame. Som bol zvedavý, kde sa nachádzame. Aj. To nevyfailil. Hvala. Strašnú trému.
nie. Neva. Môžeme máme. Iš, to prečo toto sa tam dá? Nechcem to. Tri, 4. Toto sa nedalo. 3, 4. Tak. Tak. Sem. Mám. Už som dole. Dá povedať. No. Ale. Potešilo. To vidíme. Krompač. Ešte. Jo. Požehnanie. Whitney Houston. No. Musíme dávať pozor. Takže išli sme u kľúľavy. Nejako sa chcem dostať tam. Chcem zastaviť lávu. Toto je hodnám okolo. Lebo ja som taký na lávu. Modák. Veľký modák. Veľa najväčší asi. Ja iba tak viem. To iba ja viem failiť na lave. No, tak. Poď sem, Danu. Teda. Schovaj sa. Jej. Neznášam lávu. Neznášam ju. Dúfam, že ma počuješ, láva. Ježišmarja, som sa dotkol mikrofóna, dúfam, že to nebude počuť. A tu teraz bude tma. Jo? Čo je? Ešte hlbšie? Ale za nejaké príšery. Ešte preskočiť. Takže 3. Ja, to je takto. 3. 2. Jop, lebo... Mohli dať arenový meč, že? Želežný. Musíme šetriť. Kam je kostlivec? Na 100% bol kostlivec. Kostlivca nemám rád. Je to... Ne, bude sa to podobalo na kostlivca. Čo je? Ako som učupený. Čo sa mi vás dá? Nie je tu kostlivec, vláde. Ja už chcem ísť naspäť. No stačí takto. Viem, že sme... Noč, by som si mohol dať, že watchpoint a pridať a napíšeme si, že jasky je tvrdé spomenul. To je ma učiteľka aj zabila. To videla. Dobre, tak ale my ideme naspäť z jaskyny. Preč. Sme si zarobili. Šup. Som zvyknutý stláčať toto rada. A ideme preč. Tešilo ma jaskyňa. Radšej si dáme chodníček. A ideme tady to hore pekne. Pekne. Hovorím pekne. Hovorím pekne. Hovorím pekne. A nebudeme ani failiť hore.
No, jo. Nebo tak vyjdeme hore. Ja som ešte takúto cestičku nikde nerobil. A toto by to už malo byť. Že? Schovať sa. Ty kokos. To čo bolo? Bojím sa. Torčka. Ty vole. Tak tu sa rozlúčime. Čaute.